S Peťou Starom ideme na tú Fanta, to je klasika, čiže to budeme. My boli mekáči a pre vás sme v Dunajskej Strede. Áno, proste tak. Toto už je prázdne, to dáme. Vyberám si môj burger, McChicken, áno. To je jedno, to je isté. McChicken. A to je tvoje asi, no. Obidva máme tuto máme McChicken. Počkej, neotváraj. Počkej. A ešte urobíme ASMR. Dobre, môžeme to už. To je výborný burgžík. Počkajte ma, idem sa napiť. Dobre, hneď som späť. Už som tu naspäť. Dobre, no. Čo to? Aha. Čo no, v poho? Keby niečo, tak ste no, vyberieme ten burgžík jeden. Toto. Tak. Dostali tam moc šala. No, to potom zjeme. Si to vyberiem, kam reálne. Kam šala, ty je zdravia. Ale trochu som si vybrala, sa mám nemusím. Počkajte. I'm here. To je good. Len trochu studené, lebo som sa... Ale chutí mi to. Tebe? A to je to. Burger hodnotím 10 z 10. 10 z 10. OK. Abo je výborný, no. Hranolky oni robia najlepšie, inak. Aha. Koľko? Muzeka. Samil. Wow. Výborný. Že? No. Chcel som niečo nové vyskúšal, nechcel som. Neukážem, no. Máme potom niečo pre vás, niečo nové. Neviem, či ste boli v Mekáči, alebo ste to videli. Aj minulý rok to bolo. Neviem, že vraj niečo u nás dali nové, ako čistú vodu s bublinkami a dali tam nejaký sirup hore. Videl si to? To. Vieš už. Aha. Tam, kde je to veľa ľadu. No. To je láhočka. Tá novinka je. Tá voda, čo som ti hovoril. No. Že vraj, že ona chutí ako malina. Viem. Peťo, tu má jahodový milkshake, že? Čokoládový. Čokoládový. A ty nemáš žiadny, lebo už lebo vypredali všetky. Čo tam píše? Zjem. TikTok. No. Bomba. Najlepšie. Aké chutne. Tieto burgery milujem. Ja by som si vieš čo dal. Čo? Takýto ako McChicken, ale že nie sú takéto zrniečka na tom. Čo mi robíš, ale? Sorry. Aj nech je vidno, Peťa som ho tam. Kajke, wow. Ja som aj niečo zabudol povedať. No. Že dajte like na toto videjko a odber
No ideme ďalej. Výborné. Dneska si deň hodnotíme 10 s Peťom. A trochu ten dressing teraz štípa, lebo to šalát. Poďme šalát. Počkášime. Dajeme. Vrhneme sa vždycky spolu na to. Ja počkám. Ja teraz počkám. Zajaci si v pohode? Nejde späť, Peťo. Len zavrel dvere. Teraz sa neviem nič. Čo čakajú ľudia? Ešte ty furt ješ? Aha. Počkaj, aj ranovky tam máš, keď sa neviem. Neviem. Čo je toto? Ja som mám milkshake. A má. A ja jem. Ó, to dobre vonia. Dlho som ho nedal. Ale tu dosť veci, nielen tento burger. No, ja som mal hranolky, iba som bol som hladný počas cesty, tak som si... Tak jedlo. Co? A čo len mal vyrážku. Nevadí, ja mám linkem. Vidíš? Tu to mám. Vidím. Ešte stále ješ, bože môj. Je to trošku namierim. To je aký? No, jaký malý. Už to bude. Už to bude. Hoď si to už do úst. Aj vyber už ráno. Ja to hoď už do úst, bože. Teraz to už hoď do úst. Celé. A teraz ideme vyberať hranolky. Počkal sem. Polož to tam. Sem to polož, mám veci. Hranolky z mekáča. Ešte zober. Ideme ďalej. Pohode. Korenie mora. Korenie nadávka. Aha, ja. Korenie tam je. Áno, lebo som mi tečú chodu. More takto. Už som vychladené mŕtvol. Je. Ja som vieš čo kúkal. Čo? Že niekto si dal do milkshakeu jahodu. Či jahodu, hranolky. Nie sú poho. Skúsime to. No, ne. A nebudeme taký. Iba trošku zjeme a na konci bude. A spravíme. Tak. Dobre. Dobre, to stačí, nie? Jedno zober. Musím zobrať jeden. Tak zoberme. Tak, no. To niečo máme. Viem. Vyberám salvetky. Terminátku. Jednu si vyber. Vieš, už táto. Nechám si to takto. A ja dám dve, keby niečo. Jedno dám pod to, vieš, rozložím. Jaj. Dobre to bolo, aby sme... Že vraj, že v Galante majú otvorený mekáč. Áno, to je pravda. To ja poďme to otváraš asi. Toto trošku posunieme, tak. Ja ešte tam mám kolu. OK. Máme tu aj kečup, dáš to? Kečup, ty si tam dal kečup? Ne.
Áno, ja. Chodím Daj. tu sem. Dobre. Teraz Potom pri ideme na tú... konci. Vec, prepáčte, že sme vám klamali s tým, že nemám milkshake. Mám, ale je to novinka, čo sa vrátila do Mekaču. Grimmy Shake. Tu máš. Ja sa trochu bojím. Tú slámku ideme Ja sa nebojím, ale ako dlho som nemala milkshake, tak sa bojím a ja neviem, že mi to stane. Ja som nemal ešte, Ty si ale... mal raz jahodový, keď sa vanilkový. Ja áno, jahodový som mal veľakrát. Áno, mojej spolužiačke z bývalej školy sa rozlial celý milkshake v ruksaku. Au. Jaký hit musel byť doma. A to by som aj ja čakala, čo sa robí. No idem to ochutnať ako prvý. Mňam. Nie je to zle. Mňam, to je výborné. Fakt. Ľudia, kúkajte. No nič. No dobre, to je ako farba. Ten Grimmy Shake je výborný. Ja som nechcel, lebo ne. Počkajte, čo tam cítim, poviem. Chuť? Čučoriedku, jahodu, malinu, Ne. vanilku. Áno, banán. Vanilku najviac a banán trošku extrémne. Cítim aj banánu. Ale toto je veľmi dobrý, ten Grimmy Shake. To nemám. Dobre. Lebo ja som mal malý, chcel som veľký, ale moja mama mi nedovolila. Počkej, stopni na chvíľu. Sme späť, len sme boli niekde. Fakt, to je dobré, ty kokos. Ako poprvé to máš, to nechcem hovoriť. Už to má ten prst. Ňom. Otvor to, ako to vyzerá znútra. Ja, takto. Áno, počkaj, ja to otvorím. No. Ako to má? Ako to máš otvoriť? Počkaj, takto. No, tak. Takto to bude lepšie. Ono to dobre vyzerá. Kamo, daj mi to. Máš, počkaj, to si otvorím. Reálne na Instagram. Takto to vyzerá. No tak tá servítka. Good. A čo by si chcel, keby ti tam padne mobil? No tak to si v rice. No tak to som. No tak to si. Späť No mobil. Toto už nepotrebujem, to dám. To tak pí. No serno. Kaž na to. Tento milkshake hodnotím 10. Aj podľa mňa aj môj, lebo tak chutí. Lebo výborný je. Akože ovoňaj to. Cítiš? Cítim ako viac Ale tá tá jahodová. pena, jaká tam je, vidíte? Ani sa to nevyleje ako oné voda. A každý hovorí, že z toho sa vieš otráviť. No tak to musí. Velice. Ja som to ochutnal, nič mi není doteraz. Tak? Ale mňa to Sigma. Alebo čo? To mi pripomínajú. Radšej budem ukazovať na video. No ne. Ja idem plakať. Áno, ja mám iPhone 15 pôvodne. Ten iShow. No áno, kúkal som také videá na Instagrame. Áno, ja mám iPhone 15, vidíte. Filip má... Ja mám Honor X8C. X8C. Ten iShow spíče. Au. Au. Počkaj, mám to pusy na hlas. Ne. Dobre, nič sa tam nedialo.
On potkol sa. Mhm. Lebo si išiel vstávať a kopol si do postele. No. Au! Ten Kaj. Proste viete čo? My sa s vami lúčime, že? Ešte ne. Tak dajme ešte na dlhšie. Už sa nepúšť. Stúpam mu na nohu. A to čo má v ruke? Nie, že taká nejaká voda, že aby Ale on mi takto stúpal na nohu. Áno. Ja už to nevládzem, potom si to vypijem. Filip, môžete to... Stúpil mi na nohu. A je tu trochu srandy. Nie. Nie tak. Dorite, som to stratil. Tak sa to... Kámo, ty to už... Jau! Vypni to. Vypni to. Dobre. Lebo to je screen normálny. Také už nedávaj na hlas. Nie, stíš to. A neukazuje. Počkaj. Počkej, stopni na chvíľu. Hneď som späť. Dobre, ukázal som mu nejaké video vnútri a to nebolo. No viete čo? V podstate daj kečup na tie hranolky. Oleja. Ale pod týmto tu. Au, sedel som si na Sem. Na tú servítku. Nič sa tu nedialo. Filip to ochutnal, dobre to je. Čau. No, tak ja vám to, no daj tam kečup. No ja sa bojím. Už sa bojím. Trošku. Jak môžete vidieť ľudia, tak... Dobre, stačí. Dobre. Dorici. No jeden kečup. Nehreší sebe. Nehrešíme, Davida. Veď to je nič. Čo je nič? Dorici. Jaj. Kečup. Kečup. No, počkej, daj. Ja som voré. Vyzerá to jak krv. Je kečup trochu kyslý. Je. Ale je dobrý, že? Áno, ale trochu toto im musím zakonať. Nie im, ale ako ona, ne káču. Je dve vidieť. To prvé a druhé. A už to nepúšťaj. Bo zaskrínujú dosť dávno video. Tak jak polícia klope, ne? FBI open up. Áno, ale zrazu tam šukajú. Výborné sú. Keď sa prepošlem. Hranolky mám. Podľa mňa mu tiež stúpil na nohu. A toto žene stúpil možno nohu. Že? Tak čo? Mám ju ne, lebo ma bolí. Ja dobre. Tepro? A som čekala, čo? Vieš mi daj, Mori. To je malá, aha. Česku vidím. Dom. Neviem, nebolo to vidno. Počkaj, kúpnem sa, čo mám? Vrbí ma oko veľmi.
No už to je... To mi kamoš posiela nejaký gejoš. Čo ja viem, čibe možno. Ako niekedy naozaj tu bola polícia okolo nám. Jak polícia, sused, ty. Ja sused. On strátil pamäť, mám pocit. No ja som si myslel, že polícia. No tak. A že zavolá políciu. Tak toto mu hodím do hlavy a takto bude vyzerať, kúkajte. Au. To ste nehlavu. Dám si šlapu. Prepošlem ti to. Dobre, my už končíme, lebo musíme plniť, že? Dobre, no. Zanechajte nám tu like, odber, majte sa. Čaute. Čaute.